Všichni sú už v Mexiku. OK, let's go. Poďte so mnou do Mexika a konkrétne do Tulmu. Je to moja prvá zastávka a posledná v Mexiku. Dúfam, že nie na dobro posledná, nakoľko som navštívil túto krajinu prvýkrát. Tak môžem povedať len, že som si ju poriadne užil. Zóna hoteliera ponúka množstvo kultúry od lokálnych ľudí, takisto skvelé hotelové beach bary a takisto za zónou hoteliera nájdeš Siankan rezerváciu, ktorá je dokonalá, nájdeš tam prírodné, naturálne karibské pobrežie. Ak ti bude dlho, tak si skoč do Sana Beach Club, ktorý je otvorený len momentálne 1 rok, a taktiež Zamna Festival, čo je docela super na to sa zabaviť a ostať na pláži aj po party, ak máš dobrú spoločnosť. A potom nezabudni na to, že je tu troška inej kultúry majskej a aztéckej, taktiež v ruinách nájdeš rôzne možnosti, ktoré ponúkajú takisto snorkeling. My sme to nestihli už tento deň, takže som si odskočil na sunrise a povedal som si, že nasledujúci deň to dám, takže ideme na to. A s lokálnymi sme sa vybrali na korálové útesy, kde sme sa potápali s rôznymi morskými príšerami, ako sú korytnačky, raje a žraloky tam neboli, takže sa nemusíš vôbec báť. Všade je to strážené policajtami a armádou a my sme sa vybrali taktiež aj na party, kde to bolo docela zábavné. Určite nezabudni na cenote alebo sanote. Sú to jaskyne lokované v džungli a taktiež botanické záhrady v džungli ti nedajú ani na chvíľku vydýchnuť, ale ty si tam určite vydýchneš, lebo to bude dokonalé, takže si to uži